A hlavne nech je toho veľa. Dobre. Dobre, takže zlato. Zlato, hej? Dobre. Možno, zlato, že zlato. Taký, áno, zlato. Áno, budeme sa štrngotavo lesknúť ako dáma z telenovely. Trošku by som chcela vidieť, aby tam bolo to, že to je drahý zlatý šperk, trošku drahší. Uh-huh. Janka, ak chceš, aby niečo vyzeralo draho, tak musí byť iba jeden kus a musí vyznieť. To, keď tam dáš tri, to nebude vyzerať draho a už vôbec nie ako zlato. To by sa im nehodilo, taká blúzka. Pozri, táto kabelka by nemohla byť tej blúzke. Ukáž. Alebo červená. Červená podľa mňa potom sa nehodí vieškým zeleným, že tak. Obaja sme s Marianom vykrikli, že červená! Už to je dobré. Už som spokojná. Ešte tie prstenie tam dáme. Pozri, jeden taký a tuto jeden menší. To bižutériu trošku hamovať, lebo už vidím, že sa nakladá ako zo švédskeho stolu. Takže... A pritom mňa to teší, lebo toto je téma, kde práve si môžeme dovoliť na seba nahádzať plno bižutérie a tváriť sa, že je to z toho, že sme majiteľmi ropovodu. Môžeme, ale stále trošku akože takého vkusu a takého, alebo trošku. Akurát. Akurátna.